No tak, skús sa smiať a slzy zatlačiť. Máme predsa ešte pár minút, čas chvíľu spolu byť. Ja viem, že už musíte ísť, rozumiem, tak choď. A ešte ma tu čaká maličkosť a ty rýchlo so mnou poď. Maličkosť, tam nejde o veľa. Maličkosť, v čase sa podelá. A z jednej však sú razom dve a po dvoch pribudnú ďalšie. Zlatý gombík na starých šatách, veď maličké raz by byť úplne veľké. No keď už sme teda tu, tak poďme tomu dať. Plávať už vieš, kým odídeš, my môžeme sa spolu hrať. Ja mám náramky a korálky pre rybky farebné. A myslíš, že by sedel jej? Ja myslím, že viac mne. Maličkosť, to nič nepokazíš. Maličkosť, na duši ťa pohľadí. Maličkosť, tá ťa pohľadí. Zmiznú všetky zlé nálady. Len maličkosť a uvidíš, bude nám skvelo, no tak to si píš. Maličkosť, len maličkosť, je veľká vec, je veľká vec. Taká pesnička, taká pesnička, pusta nalíčka, pusta nalíčka. O jablka, sladké jablka, vetrík zafúka. Celý svet, ty a ja, radosť pomyslieť. Je to krása, pozri sa, len pieseň o tom napísať. Maličkosť je zázračná a ty spolu s ňou tiež. Kiež by bola maličkosť, hneď potešil by sa náš host. Niečo na cestu.